Dnes oslavujeme 6 rokov. 6 rokov jedného malého sna, ktorý sme premenili na realitu. Začali sme úplne jednoducho. 2 ženy, veľa energie a predstava, že aktívne oblečenie môže byť ženské a krásne. Pamätám si naše prvé fotenie. 0 skúseností, veľa nadšenia a ten pocit, že wow, toto sa naozaj deje. Potom prišiel náš showroom, prvý vlastný priestor, ktorý sme si celý zariadili po svojom. Miesto, kde sa stretávame s vami a kde Etelia naozaj žije. Každý rok priniesol niečo nové. Kolekcie, spolupráce, eventy a hlavne ženy, ktoré nás neprestávajú inšpirovať. Etelia je o pár krokov ďalej. Máme viac skúseností, viac plánov a jasnejšiu víziu. Ale tá vášeň, s ktorou to celé začalo, je stále rovnaká. Ďaká vám, našej komunite, ktorá rastie, hýbe sa a žiari. Ste dôvod, prečo Etelia nie je len značka, ale niečo oveľa osobnejšie.